ďalší na rade je Kubino. Kubino, máš mic, pripraví sa Billy Boy. Mám, čo ti mám poslať? Čo nám predvedieš? Zaspievam MC Zloba Romantika. Yes. Romantika? No tak to si veľmi rád počujú viacerí, nie len ja. No ale počuj, ja mám takú, že tam aj rozpráva ten. Takže to asi nechcete toto, ne? Môže. To je jedno. Hudbu dáme To si tišie a one. pripraviť. Tí, čo budú spievať, pripravte si pomaličky linky na svoj podklad, ktoré budete zasielať DJ-ovi Vantidovi. Mám fajný nánok bol. Ale nie, že teraz budete všetci naraz mu posielať, až keď budete na rade. Nič nepočujem. Modroha je... Čo? Obloha je modrá, fialka je fialová, ja sedím v autobuse a je mi tu nuda. No pustite mi pesničku, nech môžem spievať. Tak DJ. Hej. Maestro! Ubi to tam. Kubino TV. Raz, dva, tri, otočka, 3, 2, 3. A čo, ste zaspali? Tak ja neviem. DJ-ovi si to poslal Vantidovi? Jasnočka, šéfe. Ja som vedúci, nie šéf. Už viem prečo hlas zabudol pridať. Vantid, pridaj trošku hlasu. Skôr zabudol zapnúť mikrofón, by som povedal. No, já myslím, že to pomohlo, kdyby neměl Jak malo být? Tá, kde je spolky pesničke, za čo? Zaš pre vás. Pre vás. Pre Bohuška, Takú takú romantickú pesničku celnému urobím. Tá už som jej urobil. Kúpil som sebe lístek, že povožím na Titaníku. Neznamí, že skončí na dňa Atlantiku. Bola to loďka veličozná, veľká a obrovská. Nebojte, že nebola väčšia, jak Malovéska. 4 kominy malá, nebola to loďka malá, a na kuštičku ľadzíku, že segň bola malá. 4 kominy malá, nebola to loďka malá, a na kuštičku ľadzíku, že segň bola malá. Jak som na ňu nastúpil, ja bol celý šťastný. Teče potápala z prevodového oleja, celý másny. Skočil som do tej šimnej atlantickej čarnej vody. Vajčiska še mi sverkli, jak jahody. Potápame še, kapitán už kričí, všetko dolu z lode, pasom bohatú do piči. Zachovajte paniku, pošlete cez palubu. Dobre, DJ, prestaň. Tak si hlas. No dobre, ďakujeme